Každý les niečo ukrývá. Nie je to bomba? Ale toto tajomstvo. Ale ak po lese behajú drobní mužičkovia, prečo ich nikto nevidel? Je také malé. To, že niečo nevidíš, neznamená, že to nie je. Že sa tomu dá ťažko uveriť. Ako sa máš, maličká? Hovoriaci slimák. Ja som slizniak, nevláčim sa s hulitou. To by ma len zdržiavalo. Objavte svet. To vlastne ste. Sme lesania, ochrancovia lesa. Ktorý treba vidieť. Krása. Poriadne zblízka. Osy? Žiadne pusinky. Zničím váš drahý les presne tým, čo ho malo zachrániť. Musíme ísť! Televízia JOJ vám prináša príbeh... Sme stratení! Musíš sa pozbierať! Pardon. V ktorom aj tí najmenší hrdinovia dokážu veľké veci. Kinopremiéra Kráľovstvo lesných strážcov v sobotu o 20:35 na Jojke.